Čaute ľudia, vítam vás do nového videa. Ak si stiahnuť Origin na PC, tam si môžete stiahovať hry. Ja som si tu stiahol FIFA 16 demo a ešte Medal of Honor. Tuto je. A takto normálne. A toto si normálne stiahnete, teraz vám to ukážem. Dáte si normálne internet a dáte si, no ja vám to dám do popisku videa. A tuto si dáte download Origin for PC, no. A normálne to stiahnete, akože sa pozrite, že ono, koľko to má, tak to, no to každý bude mať určite. Určite budeme taký slabý komp, že by mi to nešlo. Tam si stiahnete hry, proste ak som hovoril, FIFA 16 a toto, Honor, a potom je tam ešte T-Sims, takéto. Ale zatiaľ nemám žiadne T-Simsko stiahnuť. Zatiaľ som si nestiahol T-Simsko. Je tam štvorka, no, ste vedeli. A potom už iba na to kliknete normálne, klasicky, a tam sa musíte registrovať. Ja som tam už registrovaný, napríklad tieto hry, ale tuto neviem čo to je. To je jedno, no a tam normálne sa tuto, keď chcete môžete sa pridať, volám sa Marko155778, môžete sa pridať a zatiaľ mám 0. A môžete sa pridať, čo som robil, a to je všetko. A ešte vám poradím jednu stránku, čo ešte si môžete stiahovať. Dajte si takto, že a idú fakt normálne. Dajte si toto takto veľkým a dajte si nostean.ro, a ja vám to dám tiež do popisku videa. To vám dám tiež do popisku videa, akože, a tam si môžete všetko stiahnuť, Call of Duty a takéto. Že tuto vám budú takéto debiliny stále chodiť, tak iba takto budete dávať krížiky. No, tak, a dáte potom ešte OK. A to dáte zase OK. No a už vám to normálne prestalo. A tu si ja to vám poradím normálne, že tu si môžete stiahovať hry, aké len chcete. Máte dosť hier a potom keď pôjdete takto dole, tak tu sledujte, že aké hry dávali. Nové, ako GTA 5 dávali a takéto, a tuto sú teraz najnovšie, napríklad, že Far Cry primal, ale že ja nemám na to komp. Akože mám na to grafiku mám, ale že ono nemám na to ramku. Takže tak. A napíšte dole pod video, ako chcete hru točiť, vyberte vždy to nejakú. Ja už vždy stiahnem, ale môžete vybrať úplne bariaku okrem takých tých riadnych, lebo mám malú ramku. Napríklad také do 2015 to bude zvládať určite. Do 2015, napríklad že FIFA 15, alebo ja neviem, že napríklad ja neviem, že Football Pro Evolution Soccer, či čo to, 2015, napríklad toto a takéto, no. Alebo že ja neviem, Max Payne 3, to by mi možno išlo. Alebo ja neviem, že Far Cry 3 som aj mal, lenže som ju vymazal, lebo ma nudila. Takže okrem Far Cry 3 a Far Cry 4 som mal tiež a to bolo celkom dobre. Keď chcete, vám to budem točiť a napríklad ja neviem ešte čo tu je také Assassin, asi neviem, asi všetky vymýšľali. Okrem tých takých riadnych, teraz neviem presne, ktoré sú ktoré.
že tu sú všelijaké hry, takže môžete si vybrať a potom na to kliknete, alebo že ja neviem, Resident Evil. A keď vás proste bavia, čo tu nájdete, tak to mi dajte a ja to budem točiť. Gameplay alebo odpoviem. Takže na to iba kliknete a potom mi to dáte pod video, že toto chceme, že aby si natočil, že toto chcem, aby si natočil, tak iba mi to normálne skopírujete takto, čo tam bude, akože tá hra, tak to dáte a mi to dáte normálne kopírovať. Vy to viete, dúfam. No a to by bolo všetko pre toto video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. To je všetko. Čau.